Milé dámy, vážení páni, vítajte na tlačovej konferencii Hnutia obyčajných ľudí a nezávislých osobností. Dnes chceme hovoriť o rozpočte. To, že Slovensko vypadlo z klubu najlepších krajín z pohľadu dodržiavania rozpočtových kritérií Európskej únie, ukazuje, že rozpočet je čoraz viac závislý od politického marketingu a chúťok predstaviteľov vládnej koalície. Minister financí Peter Kažimír už nie je schopný odolávať tlakom koaličných lídrov, a musí akceptovať ich nesystémové zásahy do financovania štátnej a verejnej správy. Rozpočet sa zostavuje na tri roky. Avšak vidíme, že vieme, teda, že záväzný je len prvý rok a tak k tomu aj vláda pristupuje. Napriek tomu, že tento, rok, tento nasledujúci rok je záväzný, vidíme však, že každý rok sa cieľ tohto rozpočtu posúva už pri jeho plánovaní. Okrem toho, že sa cieľ posúva pri jeho plánovaní, to znamená, že schodok, deficit, ten ročný dlh, ktorý vyprodukujú, si najprv naplánujú vždy menší a ako náhle sa blíži ten daný rok, tak si ho posunú a povedia, že, budú, že sa zadlžia viac. Taktiež vidíme, že každý rok sa posúva jeho splnenie. To znamená, že my tu v parlamente schválime nejaký deficit, ale na koniec roka keď prebehne ten rok vidíme, že ten deficit je vyšší, ako sme si plánovali. A takýmto spôsobom vlastne prekračuje vláda svoje vlastné ciele. To samozrejme spôsobuje, že sa rýchlejšie zadlžujeme. Keď by sme sa pozreli len na najbližšie roky, tak aj ak by sme aj zvážili rizika, ktoré vyčíslila Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá sa stará o to a vyhodnocuje ako nezávislý orgán to, či sú financie zdravé a či sú dobre narozpočtované, tak len na budúci rok vyčíslila posun voči cieľu, ktorý už je posunutý voči pôvodným plánom vlády. Musím však povedať, že my sa momentálne nachádzame v dobrých časoch. Keď si pozriete a otvoríte rozpočet, tak prvé state sú venované tomu, a v akej, dobrej, v akej dobrej kondície je naša ekonomika, v akej dobrej kondícii je európska ekonomika a v akej dobrej kondície je aj globálna ekonomika. V budúci rok plánujeme rast, alebo teda plánuje slovenská ekonomika, je prognozovaná na rast HDP o a vidíme, a aj sa to definuje v rozpočte, že tento rast bude poháňaný hlavne dynamikou európskeho trhu, ale aj globálneho trhu. A samozrejme domácou spotrebou. O tom by sa dalo rozprávať viac, ale čo tým chcem povedať je to, že keď sme v dobrých časoch vidíme, že do štátneho rozpočtu priteká viac príjmov, ako sa pôvodne plánoval. A to je dôvod na to, že... alebo inými slovami, a preto nie je dôvod na to, aby sme nemali vyrovnaný rozpočet. Ak sa pozrieme na tento graf, tak môžeme vidieť práve hospodárenie tohto roka, roku 2017, ktorý teda vplýva aj na to, ako budú sa vyvíjať financie v budúci rok. Vidíme, že Slovensko sa nachádza v poslednej tretine všetkých krajín a dve tretiny krajín nás predbehajú v tom, že lepšie hospodária. A dokonca 9 krajín má prebytkový rozpočet. A môžete si pozrieť, ktoré krajiny to sú na čele s Českou republikou. Takže uh, toto je jasný dôkaz toho, akým spôsobom vláda šafári, že nevie využiť práve tieto dobré časy na to, aby to ľudia pocítili, pretože dostáva väčšie príjmy a napriek tomu míňa viac, ale ľudia to necítia. Pretože ak by sme išli len podľa tzv. scenára nezmenených politik, to znamená, že keby vláda nezavádzala žiadne opatrenia, tak už tento, už v budúci rok by sme mali vyrovnaný rozpočet. Ja už len krátko by som povedal k tým príjmom. Vláda pripravila sociálny balíček vo výške 250 miliónov, ale keď sa pozrieme samotné narasty príjmov, len napríklad príjmov z dane pridanej hodnoty, ktoré prognozuje a plánuje v naraste o 120 miliónov alebo narasty príjmov do sociálneho zabezpečenia o 468 miliónov, vidíme tieto čiastky, ktoré pridávajú práve na to, aby vláda mohla buď hospodárne vynakladať tieto peniaze, ale v prvom rade efektívne. A toto je tiež jedna z výtiek, ktorú máme my, ale ktorú aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť vytýka súčasnej vláde, že sa neriadí dostatočne závermi, z, závermi hodnoty za peniaze, útvaru z hodnoty za peniaze a neinvestuje ani dostatočne, alebo nevie využiť dostatočne eurofondy, ktoré sú nám pridelené budúci rok vidíme, že eurofondy klesnú, čerpanie eurofondov klesne. A tu by som chcel len poznamenať práve v súvislosti s eurofondami venovanými na vedu a výskum. Ak chceme, aby Slovensko sa mohlo naozaj strategicky rozvíjať, je dôležité, aby sme čerpali eurofondy, pretože to sú peniaze, ktoré sú nám dané tu a teraz na to, aby sme mohli Slovensko potiahnuť za silnými krajinami Európskej únie. A toto sa nedieje a je mi veľmi ľúto, alebo je, veľmi, je to veľká veľká chyba tejto vlády, že nebola schopná využiť práve peniaze venované na vedu a výskum a vieme, že 300 miliónov, ktoré boli venované na strategický výskum, sa už vyčerpať nebudú dať takým spôsobom, akým by sa mohli práve na ten strategický, pretože doba odpisov je 6 rokov a my toľko rokov na to nebudeme mať. Takže suma sumarom opäť len zopakujem, tento rozpočet odráža viac politické chuťky a politický marketing a nie potreby ľudí. Vyberá si pár skupín obyvateľstva a na ostatných nemyslí. A je opäť selektívny. Teraz by som chcel dať slovo môjmu kolegovi, tieňovému ministrovi pre dopravu, Jánovi Marošovi. Ďakujem pekne, ja budem stručný. Takú no nosnú os alebo kostru celej našej dopravy tvoria cesty prvej triedy v dĺžke takmer 3300 kilometrov. Po týchto cestách jazdí takmer polovica dopravy na Slovensku. Ako vidíme aj na týchto grafoch, vláda dlhodobo na tieto cesty prvej triedy kašle. To znamená, že v nevyhovujúcom a havarínom stave sú už takmer 10 rokov, môžeme povedať. Samotné ministerstvo dopravy hovorí, že minimálne zdroje na to, aby nám tieto cesty prvej triedy nedegradovali, aby ich stav sa ešte nezhoršoval, je potreba mať aspoň 80 miliónov eur ročne. Štátny rozpočet na budúci rok ráta ale len zo sumou 40,5 milióna eur ročne. Čiže je to len polovica tej nevyhnutne potrebnej sumy na to, aby nám stav týchto ciest sa nezhoršoval, aby jednoducho sa nevytváral aj taký budúci dlh, ktorý čaká ďalších politikov, aby tieto cesty zasanovali na potrebnú úroveň. Možno len na porovnanie v Českej Dávame len 40 prostriedkov, ktoré dáva Česká republika na údržbu a rekonštruktúcie z prvej triedy. No a druhý bod, ktorého sa dotknem, sú diálnice a rýchlosné cesty. Všetci dobre vieme, že politici Smeru, ale aj minister dopravy hovoria o tom, že potrebujeme uvoľniť dlhovú brzdu, aby sme získali zdroje na výstavbu diálnic a rýchlosných ciest chceli tým povedať, že potrebujeme viac peňazí, aby sme mohli viac stavať. V návrhu rozpočtu si ale vláda nastavila sama sebe zrkadlo, ktoré hovorí o tom, že vláda nedokáže čerpať ani tie prostriedky, ktoré má k dispozícii. Kým v štátnom rozpočte na rok 2017 bolo vyčlenených na cestnú a železničnú infraštruktúru 1,4 miliardy EUR, na rok 2018 si naplánovala len 880 miliónov eur. Ide teda paradoxne o zníženie 55 O čom to hovorí? Hovorí to o tom, že ministerstvo dopravy nie je schopné čerpať prostriedky či už z európskych fondov alebo zo štátneho rozpočtu, ktoré malo pripravené na minulé roky a preto si ani nenaplánovalo viac prostriedkov. Na záver sa pýtam, že či naozaj je potrebné toto divadlo s dlhovou brzdou, ktorého dôsledkom bude zadlženie našich detí na dlhé generácie. Ďalšou dôležitou oblasťou, ktorú vidíme, ktorej sa treba výrazne venovať, je práve zdravotníctvo, a preto by som dal slovo tieňovému ministrovi zdravotníctva Marekovi Krajčimu. Ďakujem pekne za slovo. Ako povedal môj kolega Eduard Heger, našej ekonomike sa darí, v podstate rekordne sa jej darí. V porovnaní so začiatkom roku 2016, ako sa prognozovalo, tak má minister financí o 1,4 miliardy viac prostriedkov a zároveň aj budúci rok budeme zadlžovať našu krajinu a vďaka deficitu získajú do štátneho rozpočtu o ďalších 740 miliónov eur viac. To znamená, dokopy hospodária s balíkom 2,1 miliardy na viac, ako sa prognozovalo vo plánovalo. Pozrieme sa teraz spoločne, akým spôsobom naša vláda investuje financie do zdravotníctva. Tu na, na tomto hornom grafe vidíme... Koľko peňazí štáty investujú do zdravotníctva a je to prosím v percentách HDP, to znamená, aby sme naozaj nehovorili, že jedna ekonomika je silnejšia, druhá je slabšia, teda nebudem hovoriť o absolútnych číslach. Keď sa pozriete, tak Slovensko je v podstate úplne na chvoste nehovorec o vyspelých krajinách, ale keby sme sa porovnávali s krajinami ako Česko alebo Maďarsko, teda našimi bezprostrednými susedmi, postkomunistickými krajinami, ktoré mali veľmi podobnú charakter zdravotníctva, tak zistíme, že Slovensko v porovnaní s týmito krajinami dáva do zdravotníctva menej. Zároveň vidíte aj Koľko do zdravotníctva ľudia investujú z vlastného vrecka, to je tá modrá časť grafu, je to takmer každé 5. euro si Slovák platí z vlastného vrecka nad rámec svojich zaplatených zdravotných odvodov. Keď sa pozrieme však na to, akým spôsobom naša krajina efektívne využíva zdroje, ktoré do zdravotníctva idú, tak sa pozrieme na tento spodný graf. Tento graf hovorí o tom, koľko by sa naši obyvateľia dožili viac v rokoch, keby zdroje, ktoré do zdravotníctva dávame, sme efektívne využili. A vidíte, že sme úplne na chvoste krajín, v vyspelých krajín, ako poslední. V porovnaní, keby sme sa porovnávali s najefektívnejšími zdravotnými systémami, ktoré sú tu na, tak naši ľudia by sa pri tých istých investovaných financiách dožili až o 6 rokov viac. Z tohto je každému z nás veľmi pochopiteľné a jasné. Že keď máme takúto mizernú efektivitu využívania zdrojov v zdravotníctve a zároveň investujeme do zdravotníctva menej ako naši susedia, je samozrejme, že kvalita zdravotnej starostlivosti v našej krajine bude zaostávať. A o tom hovoria ďalšie, ďalšie parametre a ďalšie štatistiky, pretože my veľmi dobre vieme, že máme jednu z najhorších odvratiteľných umrtností, keď sa porovnáme v krajinách Európskej únii, to znamená, ľudia zbytočne zomierajú na ochorenia, ktoré sú liečiteľné zdravotným systémom a máme jedno z najhorších dožití v plnom zdraví. To znamená, naši ľudia v plnom zdraví žijú v priemere jedné z najnižších životov. Hovoríme tu o zvyšovaniu odchodu do dôchodku a tak ďalej, ale práve tieto parametre by mali byť nastavované práve s ohľadom na dožite v plnom zdraví, ktoré máme naozaj veľmi slabé. Z tohto jednoznačne vyplýva, že politika, ktorú robí vládna strana Smer, je naozaj politika veľmi zvláštna, krátkozraka a výrazne zanedbáva zdravotníctvo a to je v takom stave, ako akom je. Ďakujem pekne. Teraz by som chcel dať priestor tieňovému ministru, ministrovi školstva, pánovi Miroslavovi Sobkovi, pretože školstvo je ďalšia oblasť, ktorá je dlhodobo na Slovensku zanedbávaná. Ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni. Ak si dobre pamätáme, minulý rok predseda vlády Robert Fico hovoril o školstve ako o výťazovi rozpočtu. Dnes to ale už povedať nemôžeme. Práve naopak. Boli sme svetkom tohto roku podľa mňa veľmi nepríjemných situácií ohľadom vyjednávania platov pre zamestnancov v školstve a tieto veci stále ešte nie sú uzatvorené. Momentálne prebieha mediálna prestrelka medzi odborovým zväzom a úradom vlády. K tomu ale musím povedať jednu dôležitú vec. Nejde už len o tieto mzdové prostriedky, ktoré majú byť naliaté do školstva pre jeho zamestnancov. A to podotýkam pre všetkých zamestnancov. Nielen pedagogických, odborných, ale aj nepedagogických, na ktoré sa zabúda. A často zabúda. Treba povedať, že my sme vo všeobecnosti zúžili celú debatu o kvalite vzdelávania na Slovensku len práve na tieto financie. A preto je dôležité spomínať to, na čo sa zabúda? A to je reforma, ktorá tu bola slubovaná, najväčšia reforma za 25 rokov, Autorský už dnes len dokument Učiace sa Slovensko, ktorý čaká na ďalšie rozpracovanie zdielania ministerstva a posunul, tým sa aj posunul celkový proces vytvárania akčných plánov, ktorým by sa veľmi potrebné a dôležité zmeny v našom systéme vzdelávania mali pretaviť do budúcnosti. Vzdelávanie je naša budúcnosť. Pokiaľ tieto veci nebudú okamžite riešené a nezohľania sa aj v rozpočte, pretože momentálne sa v rozpočte nenachádzajú na to vyčlenené prostriedky, keďže dochádza stále ešte k procesu tvorby akčného plána, teda prvého akčného plánu, ktorý bude ku koncu januára, nepohneme sa nikam. A toto hovorím s ponovážnosťou. Musíme prijať také zmeny, ktoré presiahnu obdobie 4 rokov, budú naplánované na podstatne dlhší čas a to je veľmi významná politická výzva. A k tomu je samozrejme potrebné vytvoriť aj patričný spoločenský tlak, aby naozaj politické ojity brali vzdelanie vážne. Preto doteraz stále sa išlo len tou ľahšou cestou, podporovali sa len čiastkové riešenia a toto už musí raz skončiť. Toto nie je dobrá cesta. Ešte jednu vec poviem. Myslím si, že v rozpočte sa veľmi zabudlo na šport pre všetkých konkrétna kapitola, ktorá podporuje práve šport na školách a v jednotlivých športových súťažiach. Tak ako sa aj zabudú aj na neformálne vzdelávanie, ktoré treba jednoznačne podporiť, pretože práca s mládežou je mimoriadne dôležitá. Ďakujem. Dovolte mi, aby som na záver dal slovo našej tenovej ministerke, ministerky práce, sociálnych vecí a rodiny Sonika Bočakovej. Ďakujem za slovo. Tak ja som si vybrala také dve oblasti, keďže vidíme, že chudobných chudobá sa prehlbuje čiže návrh rozpočtu nezohľadňuje zvyšovanie dávok hmotnej núdzy o 5 pričom, ak si zoberme do úvahy, tak k septembru 2017 sme mali na Slovensku viac ako 72 000 detí hmotnej núdzy. Z toho nezaopatrených detí je takmer 66 000. Sú to chudobné deti, ktoré sú mnohokrát talentované, ale rodičia nemajú peniaze na ich talent. Chudobné deti podľa posledných prieskumov, ktoré ozneli minulý týždeň, majú aj horšie vzdelávacie výsledky ako deti, ktorým nič nechýba. Na budúci rok ministerstvo tiež rozpočuje práve pre tieto deti stravu takmer za 12 miliónov. Tu si môžeme uvedomiť, že... Pribudá nám deti maloletých, ktoré sú chudobné a tá ich chudoba sa prehlbuje. Preto nám hrozí, že z roka na rok nám, sa nám nebude dariť riešiť chudobu ako takú a hlavne u detí, ktorí v budúcnosti majú byť produktívnym obyvateľstvom pre náš štát. Na druhej strane... To je druhá strana mince, sú sociálne služby, ktoré práve služby, ktoré sa starajú o ľudí v chudobe a zariadenia krízovej intervencie, ktoré pracujú práve ľuďmi alebo rodinami, ktoré sa ocitli v kríze, opäť ministerstvo nenavyšuje príspevky. To znamená, že aj v týchto zariadeniach hrozia existenčné problémy, že túto rodinku si nepodchytíme a presúva sa nám do naozaj sociálnej siete, kde sa nám cykluje chudoba. Na druhej strane musím povedať, že v sociálnych službách máme aj ďalšie problémy a s tým súvisia regionálne problémy. Nie je problém pre bratislavské zariadenia sociálnych služieb, ktoré sa starajú o starých ľudí, istým spôsobom navýšiť platbu pre klienta. Problém to je práve v Prešovskom a Košickom kraji, kde ak poskytovateľ navýši sumu za úhradu sociálnej služby, tak jednoducho tý ľudia majú problém ju uhradiť, lebo majú nízke dôchodky a celkovo nevedia udržiať ani pobytové služby. Nehovoriac o tom, že hrozí kolaps stacionárov, ktoré počujete každý tretí deň, že zariadenia, ktoré uľahčujú pomoc starým a chorým ľuďom, majú tendenciu zatvárať svoje dvere a tým pádom sa nám, nám pribudnú ľudia, ľudia do pobytových služieb. Tieto dve oblasti považujem naozaj za rizikové, ako na tento rok, tak aj s prognozami na ďalší rok a vyžadujú si skutočne systémové riešenie. Ako na jednej strane záchy detí v chudobe, na druhej strane pribúdajúci, stárnúci ľudia a deti s autizmom. Je potrebné, aby ministerstvo zohľadňovalo už pri tomto rozpočte a s prognozou na ďalšie dva roky práve tieto skutočnosti a tieto skutočnosti nie sú zohľadnené. Takže naozaj očakávame problémy v tomto roku aj v budúcom roku. Ďakujem pekne. Dovolte mi už len na záver to odľahčiť možno takým takou paralelou z hľadiska celkového rozpočtu. Ďakujem kolegom, že podrobne rozobrali svoje oblasti, ktoré teda sú jedny z najdôležitejších oblastí riadenia štátu. A tým príbehom by som to chcel odľahčiť asi takým spôsobom, že je ťažko vysvetliť, ak manžel, každý rok svojej manželke hovorí, že sa zadlžujú viac, že na konci roka majú väčší dlh. A ťažko sa to vysvetľuje obzvlášť preto, keď manželka zistí, že každým rokom mu rastie príjem. A O to ťažšie sa to vysvetľuje manželke, ak manželka zistí, alebo teda vie, že každý rok jej škrtí výdavky. Toto samozrejme vzniká pri takýchto príbehoch v živote určite vzniká podozrenie manželky, kam tie peniaze manžel dáva. Takže to je len na záver, aby sme ukázali, akým spôsobom sa aj štát správa k občanom Slovenskej republiky pri rastúcich prímoch a rastúcich výdavkoch a o tom efekte, že ľudia to sami necítia. Nech sa páči priestor na vaše otázky. Dan Horňák, teda 3, mňa by zaujímala taká čiastková, ale súvisiaca vec, a to je tá novela zákona o daní s príjmov, o ktorej teraz rokujete, um, z aj na budúci rok. Či ten návrh komplexne hodnotíte, ako hodnotíte a jeho dopady na ľudí, na firmy, na štát? Je to to, čo slovenská ekonomika potrebuje, alebo presne naopak sú tam podľa vplyvy, ktoré sú nežiadané a, a tak ďalej. Ďakujem. Uh, ja by som, keby som to chcel vyjadriť jedným slovom, tak by som to nazval zlepenec. A možno to znie tvrdo, ale práve teraz sme o tom mali rokovanie v Národnej rade a sú tam viaceré, je to taký mešec, do ktorého sa nahádzali rôzne opatrenia a keď si pozriete, keď ste sledovali aj vývoj, tak ste mohli vidieť, že tieto opatrenia sú práve tie chuťky tých politických lídrov jednotlivých strán, ktorí tam dávali, či už sú to 13. 14. platy, alebo či už sú to nejaké daňové úľavy odpočítateľnej, v podobe odpočítateľnej položky na kúpele, ktoré sú, alebo potom je tam zrýchlené odpisy pre budovy kúpelov. Toto sú všetko, či už by som povedal zbytočné prvky alebo nesystémové prvky. A tu je práve vidieť, že súčasná vládna koalícia nemá víziu, nejakú stratégiu, ktorú by chcela nastaviť, aby Slovensko išlo, aby sa mohlo dopracovať naozaj k nejakému dobiehaniu vyspelých krajín Európskej únie, ale skôr vladí tie parametre podľa toho, čo vidí, že ľudia by v tomto čase mohli a hlavne teda primárne ich voliči oceniť. A sú to, preto hovorím, že tento rozpočet je skôr prejavom politických chuťok a žiaľ už ani minister Kažimer nie je schopný týmto tlakom odolávať. A preto sme sa aj s rozpočtom na budúci rok dostali do by som povedal, alebo vypadli sme z tej kategórie e, premiantov, ako zvykol hovoriť pán minister Kažimír, z e, pohľadu Európskej komisie. Ak sa páči, ďalšie otázky. Ja, ak môžem, Tomáš Velecký, Televízia Markiza, ak som správne počúval, vy by ste uvítali vyrovnaný, respektíve prebytkový rozpočet. Máte nejaké návrhy, ktoré príjmy zvýšiť a ktoré výdavky znižiť? Nejaké konkrétne? E... Ja by som to tak trošku popravil a, a to v tom zmysle, že vidíme aj na základe, aha, už tu nemáme toho nášho grafu, že mnohé krajiny už vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet dosahujú. A môžeme sa opýtať, v čom sme my horší, keď sme uprostred Európskej únie, máme tu veľké investície, ktoré vidíme, že generujú veľký počet pracovných miest. Dokonca na Slovensku máme problém s tým, že máme nedostatok pracovnej sily a musíme ju dovážať zo zahraničia. Toto je tiež jeden z dôkazov toho, akým nesystémovým spôsobom vládla vládna strana Smer, ktorá so svojimi koalíciami alebo sama tu pôsobila 10 rokov. Toto, čo vidíme, sú dnes dopady jej vládnutia a je to odpočet ich vládnutia. Takže práve napríklad tá nezamestnanosť klesajúca a zároveň vysoká vysoký nedostatok pracovných síl ukazuje aj na to, že sa nevenovali dostatočne rovnováham. Sám pán premiér povedal v apríli tohto roka, že regionálne rozdiely sa nielenže nezlepšili, ale sa zhoršili. A tým pádom vlastne vydal sám sebe vizitku. Takže tých opatrení je viacero a ja, keď by som len tak mohol menovať a dám aj kolegyni priestor, ale hovorím, to je momentálne je možno také rýchle odpoveda na túto otázku, ale aby som teda zodpovedal na to, čo sa pýtate, tak určite vidíme, že napríklad útvar hodnoty za peniaze prináša veľmi zaujímavé výstupy a analýzy. A tieto asi zdravotníctvo je jediné, ktoré sa tým začalo nejakým spôsobom riadiť a vidíme, že to dosahuje nejaké výsledky, aj to nie v plnom rozsahu sa ním riadi. Vidíme, že útvar hodnoty za peniaze prináša aj ďalšie dobré analýzy, čo sa týka informačných technológií, infraštruktúry a podobne. Samozrejme, politici sú tu na to nie, aby boli technokrati, ale aby zohľadňovali aj priority ľudí, ale bez týchto východísk idú naozaj podľa svojich chuťok. Čiže hovoríme, že je veľmi dôležité zaoberať sa a brať do úvahy výsledky z útvaru hodnoty za peniaze. Napríklad policajný zbor, sme krajina, ktorá má, patrí medzi tých, tú špičku, čo sa týka počtu policajtov alebo počtu úradníkov. Pán Kaliňák sluboval od reformy ESO, že bude efektívna a že zníži počet pracovníkov. Dneska máme vyše 40 úradníkov na tisíc obyvateľov, kde v Čechách napríklad je 30 už len keby sme urobili tento krok, tak hovoríme o úspore 750 miliónov eur. Ďalšia vec je adresnosť sociálnych dávok, kde vieme tiež nasmerovať pomoc správnym smerom a usporiť e, dôležité peniaze. Nehovoriac o infraštruktúre, ktorú tu spomenul aj kolega, a môžu odpovedať, ak ešte chcú. Takže to len tak e, zhruba. Nech sa páči. Ja môžem za e, tieto moje opatrenia, ktoré som hovorila. Napríklad na hmotnej núdzi už tohto roku sa predpokladá, že ušetríme 25 miliónov z toho dôvodu, že nám klesá počet poberateľov dávok hmotnej núdzi. Čiže viem si predstaviť tento balík investovať do prevencie pred chudobou s inými nástrojmi, nielen do dávky hmotnej núdzi, ale iné nástroje. A čo sa týka sociálnych služieb, tak by... Tam by som mohla povedať, že vlastne tým, že novela zákona ráta s tým, že príspevok za odkazanosťou bude rozdelený do jednotlivých stupňov, tam len ušetrí ministerstvo v sľadom na predchádzajúci rok 1 802 000 a každoročne sa vám vráti do systému tzv. vrátky z neobsadených miest, čo by malo byť okolo 6 miliónov. Takže ja vidím pre tieto moje oblasti tam priestor. Ja len jednu vetu k tým cestám prvej triedy, ktoré sme spomínali. Konkrétne opatrenie. Kamióny jazdia po cestách prvej triedy, platia mýto, ale napriek tomu z tohto mýta ani jedno euro sa nevracia do obnovy cest prvej triedy. Toto by mohla byť taká konkrétna vec, aby sa nám vracali peniaze z mýta do rekonštrukcia održby ciest prvej triedy. Čo sa týka zdravotníctva, zdravotníctvo je nielenže podfinancované, ako som vám to kázal, ale práve teraz v časoch hojnosti je nevyhnutné robiť v zdravotníctve hĺbkové reformy. Veľmi dobre vieme, že nám Populácia z roka na rok je prestarnutejšia, to znamená, do zdravotníctva sa bude musieť investovať viac a viac financí. My potrebujeme zvyšovať jeho efektivitu, potrebujeme reprofilizovať ak akutné na chronické lôžka, potrebujeme reformovať primárnu sféru, potrebujeme investovať do nemocníc, stanoviť stratégie. A teraz roky hojnosti sme mohli využiť na to, aby sme tieto reformy mali čo zafinancovať, zrealizovali. Žiaľ, nie len, že sa to nedieje, sme ďalej v podvyživenom režime a žiaľ, to naše zdravotníctvo je taká potápajúca loď. Ja už by som len na záver povedal, že tak ako som hovoril aj v úvode, vidíme, že tie príjmy natekajú do štátneho rozpočtu. Keby vláda teraz nerobila žiadne nové opatrenia, tak už v budúci rok by sme mohli byť vyrovnaný rozpočet a každý ďalší rok prebytkový rozpočet, že s tým prebytkom by mohla hospodáriť. Opatrenia vlády, ktoré vláda robí, vidíme, aj ste uh, ich rozobrali kolegovia, a ešte viac sa tomu budú venovať aj počas rozpravy, pretože pre krátkosť času sa tu nedá úplne všetko vysvetliť, uh, tak vidíme, že tie opatrenia vlády neprinášajú uh, tie potrebné výsledky, ako som aj hovoril, buď sú nesystémové, alebo sú iba vybrané, vybrané opatrenia. Takže toto je z hľadiska toho globálneho taká možno odpoveď na vašu otázku. Ďakujem pekne, ak nie sú ďalšie otázky, prajem pekný deň.